Nielen mestá, ale aj obce pripravili pre svojich najmenších k Medzinárodnému dňu detí menšie či väčšie oslavy. V Hodruši by sa dalo právom hovoriť o tých väčších. Celé to začalo už v piatok pred obecným úradom kreslením na chodník. Nejedná sa o súťaž. V podstate zapojiť sa môžu všetky deti všetkých vekových kategórií, ktoré nám len skrášlia našu cestu pred obecným úradom. A myslím si, že väčšina z nich sa teší hlavne na tú pridruženú akciu, ktorá je tombola, kde si môžu vybrať nejakú obľúbenú hráčku alebo čo ich baví. To bol len taký malý predkrm pred veľkými oslavami Dňa detí, ktoré boli druhý deň, ale úplne netradičné, ale za to typické pre túto oblasť. Konali sa totiž v areáli bane Starošech svätých. Tých akcií je mnoho, napríklad návšteva bani, potom prehliadka múzea a minerálov. Budú deti, alebo môžu deti malovať kapelky, to sú také myštičky, kde sa vlastne tavilo tá ruda. A potom ešte majú malovanie na tvár a samozrejme, ako tu býva zvykom a kde bývajú aj majstrovstvá Slovenska, rižovanie zlata. Samozrejme, o rižovanie bol veľký záujem, veď deti si v ampulkách odnášali domov pravé zlato, respektíve zlatinky. Niekomu sa podarilo vyrižovať viac, iným zase menej. Nie, až takéto hrudy zlata nevyrižovali, to sme len naranžovali my pre našu kameru. No a našli ste dneska nejaké zlatky? Ja som ich našla až 3. A volá sa to zlatky, alebo ako sa to volá? Zlatinky. Zlatinky. A ty si našla koľko? 11. Fíha, a ty? 8. Paráda, tak vy ste riadne šikulky. A čo, o čo sa súťaží tu? No akurát, keď nás teta odmení, mali by sme ísť do bani a tam hľadať poklad. Áno, vyfasovali prilby, lampáše a fáralo sa za pokladom. Samozrejme nechýbal ani odborný výklad, ukážky dávnej výbavy takého baníka, no a prišlo aj na hľadanie pokladu, ktorý ukryl banský škriatok Permoník. Ja som ho našiel ako prvý. Ako si ho zbadal? No, lebo som sa pozrel na bok a tam bola pambica a v nej boli kamieň. A v nej boli zlaté namalované kamene. Veľa ich tam bolo? No, dosť že veľa, dá sa povedať. Aspoň 100. A boli ste už v bani? Raz som tu bol. A ja som tu bol, len dvakrát som sa tu bál. A dneska sa už nebojíš? Nie, najprv som sa bál, lebo som si myslel, že to nezvládnem a napokon som to zvládol, ako neviem čo. A ešte si aj našiel ako prvý poklad. Aha. Ale pokladom sa to neskončilo. Deti ešte maľovali hlinené myštičky, ktorých sa tavila voľakedy ruda a za všetko zbierali body, ktoré si nakoniec zamenili za sladkosti. Aj v Múzeu minerálov, ak dobre počúvali, mohli na konci za správne odpovede získať nejaké body. Pre všetkých bol pripravený aj banický guláš. Tentokrát sme sa rozhodli, že to spravíme na bani Starošek svätých v spolupráci s turistickým oddielom a takisto s Slovenskou banskou SRO, ktorá vlastne prevádzkuje tento areál. Skoro stovka detí s rodičmi sa v priebehu sobotného doobeda vystriedali v tomto areáli. Samozrejme zažili a vyskúšali toho o mnoho viac. Ale vy sa viac dozviete o týchto akciách tradične o mesiac z našej publicistickej relácie Nekomentované.